Takže zdravím vás, vítajte pri ďalšom zo série videí z mafiánskych miest Činu. Volám sa Drente a dnes sa nachádzame na mieste mafiánskej popravy jedného zo zakladateľov organizovaného zločinu na Slovensku, Miroslava Sýkoru. V predošlom videu sme riešili vraždu Roberta Remiáša, ktorú si mala vládna garnitúra objednať práve u hlavnej postavy dnešného videa, Miroslava Sýkoru. Sýkora bol známy tým, že mal dobré kontakty na politické špičky a takisto aj na SIS a práve kontakty na námestníka riaditeľa Slovenskej informačnej služby Ivana Lexu, ktorým bol Jaroslav Sviechota, sa pravdepodobne stali pre Mira Sýkoru osudnými, keď bol 6.2.1997 spoločne so svojím ochrankárom brutálne rozstrieľaný na mieste, na ktoré sa práve pozeráte, na parkovisku pred hotelom Holiday Inn na Bajkalskej ulici v Bratislave. Dnes už sa tento hotel nevolá Holiday Inn, aj keď je tu stále viditeľný starý názov, dokonca už tu nie je ani hotel v pravom slova zmysle, lebo už sa tu poskytuje aj dlhodobé ubytovanie. Ale predtým, ako si podrobne opíšeme jednu z mnohých mafiánskych poprav 90. rokov na Slovensku, povedzme si niečo viac o príbehu jej obeti. Miroslav Sýkora sa narodil 1. januára 1964. Pochádzal z rodiny diplomata a potom, čo vychodil gimpel na Makarenkovej ulici, dnešná Einsteinova, odišiel študovať do Moskvy na Moskovský inštitút pre medzinárodné záležitosti. V Sovietskom zväze nadobudol do budúcnosti dôležité kontakty na ruskojazyčné podsvetie a začal sa spoločne so Šaňom Belovičom jemne priživovať na dodávkach úzkoprofilových potravín a alkoholu, ktoré dodávali do Československého domu v Moskve. Tak začal zarábať prvé peniaze a z vysokej školy odchádza naspäť do Bratislavy, kde chvíľu študoval žurnalistiku, no tiež ju nedokončil. Keď sa v roku 1994 dostal k politickej moci Mečiar, v uliciach Bratislavy a západného Slovenska sa dostal k moci Miroslav Sýkora. Podmanil si dokonca aj vtedy mafiánsky najaktívnejšie mesto, Dunajskú Stredu, kde zapôsobil svojimi kontaktami na ruskojazyčnú mafiu. Šéf ukrajinskej mafie ho dokonca vyhlásil za svojho syna. Po vražde Danišovcov, o ktorých som natočil prvé video tejto série a link nájdete dole v popise, sa Sýkora stal na dlhší čas neohrozeným pánom bratislavského podsvetia. Sýkorky sa venovali klasickému vypaľovaniu, podobne ako Peter Steinhubel aj devizovým obchodom, ale aj lúpežiam a vraždám. No Sýkora k tejto činnosti pridal aj úzke väzby na vládnu garnitúru a SIS. Takže by sa dalo povedať, že Sýkorovci vykonávali zákazky SIS a aj vládnej strany Mečiara HZDS. Medzi tieto zákazky patrilo napríklad aj napadnutie poslanca KDH Františka Mikloška alebo vtedajšieho novinára Petra Tóta. No najznámejšie zákazky, ktoré Sýkorovci od SIS a Mečiara dostali, boli jednoznačne únos prezidentovho syna Michala Kovača mladšieho a s tým súvisiaca vražda Roberta Remiáša. Týmto prípadom som sa venoval v predošlom videu a link takisto prikladám dole do popisku videa. Sýkorovci teda slúžili týmto spôsobom vládnej garnitúre a keďže o ich činoch, čo páchali, mali informácie z prvej ruky, časom to muselo vládnej garnitúre začať vadiť. 6. januára 1996 sa v Nitre v pobočke VUB banky odohrala najväčšia banková lúpež v histórii Slovenska. Páchatelia ukradli z nitrianskej pobočky vo dvoch 60-kilogramových vreciach 130 miliónov korún a valuty za 43,5 milióna. Pritom trezor ani po tejto lúpeži ešte nezostal prázdny. Páchateľom hrozí trest odňatia slobody do 15 rokov. Ku krádeži mohlo dôjsť cez víkend až do pondelnejšieho rána, ale polícia nevylučuje ani piatok, kedy sa pobočka zatvára na poludne. Experti doteraz vypočuli asi 50 pracovníkov pobočky, zabezpečili daktyloskopické, mechanoskopické a iné stopy. Zúžil sa okruh pravdepodobných páchateľov aj možnosti, ako ku krádeži došlo. Prípad tejto lúpeže bol v 2019 uzavretý a vinníci právoplatne odsúdení, najviac na 8-ročný trest. Ukradli vtedy rekordných 173 miliónov korún. Na tento intergalaktický lup si následne začali brúsiť zuby Sýkorovci, ktorí sa dostali vďaka svojim väzbám na SIS k informáciám o páchateľoch. Sýkora určil na výber mafiánskeho podielu z bankového lupu svoju pravú ruku Petra Križanoviča alias Durana. No pri delení sa Križanovič so Sýkorom rozhádali a to sa vlastne stalo osudným ako pre Sýkoru, tak aj pre Križanoviča. Sýkora dal koncom roka 1996 pokyn na odstránenie Križanoviča. Ten ale atentát prežil, no pri streľbe mu poranili nohu a museli mu ju pod kolenom amputovať. Kým bol Križanovič v nemocnici, sa Sýkora pokúsil tento spor urovnať a ponúkol Križanovičovi peniaze, no tento odmietol a tak sa dostali do otvoreného sporu. A tak nastal pre Mira Sýkoru osudný deň. 6.2.1997 bol Miroslav Sýkora zavolaný na stretnutie do hotela Holiday Inn na Bajkalskej ulici v Bratislave.
Na práve poludne prišiel na parkovisko hotela, no len so svojím bodyguardom. Bolo to nezvyčajné, keďže od konfliktu s Križanovičom chodil neustále ozbrojený a s početnou ochrankou. Tentokrát však nie, pretože človeku, ktorý ho na stretnutie pozval, plne dôveroval. Tento človek mu slúbil, že ochrana je zabezpečená a nemusí sa báť. Tento človek bol Jaroslav Sviechota. V momente, ako Sýkora s bodyguardom vystúpili zo svojho auta, otvorili sa bočné dvere na modrej dodávke, ktorá tam už stála, a dvaja útočníci spustili palbu. Jeden zo samopalov a druhý z brokovnice. Sýkora s bodyguardom sa snažili utiecť cez parkovisko do hotela, no nemali žiadnu šancu a boli na mieste mŕtvi. Sýkora podľa vyšetrovacieho spisu dostal 13 rán do hlavy. V modrej dodávke mal dokonca sedieť aj sám Peter Križanovič alias Duran, ktorý pravdepodobne chcel na vlastné oči sledovať pád svojho vtedy už soka. Práve poludne pred bratislavským hotelom Holiday Inn v blízkosti reštaurácie Bajkal zastrelili zatiaľ neznámy páchatelia dve osoby. Miroslava Sýkoru vylákal na stretnutie niekto, komu dôveroval. Svedčí o tom fakt, že so sebou zobral iba jedného zo svojich ochrankárov. Stretnúť sa mali v známom bratislavskom hoteli na Bajkalskej ulici. Po príchode na parkovisko sa vraj na modrej dodávke, ktorá tam už stála, otvorili dvere a dvaja muži spustili palbu. Jeden z brokovnice, druhý zo samopalu. Sýkora aj s bodyguardom utekali smerom do hotela, ale nemali šancu. Obaja zomreli. V čase smrti mal Miroslav Sýkora 33 rokov, manželku a dve deti. Vyšetrovanie Sýkorovej vraždy nie je stále uzavreté. Po prvotnom vyšetrovaní, ktoré toho moc nezistilo, sa týmto skutkom začal súd opäť zaoberať v roku 2015. Z vraždy Sýkoru bol obžalovaný Richard Benčič alias Kofola, Marek Lupták, Milan Majtán, ale aj bývalý boss nitrianskeho podsvetia Luboš Ferus. 29. marca 2023 okresný súd Bratislava 1 ale Ferusa aj ostatných oslobodil, no rozhodnutie ešte nie je právoplatné, keďže sa prokurátorka odvolala. Takže skutok, ktorý sa stal na parkovisku hotela Holiday Inn vo februári 1997, pravdepodobne nebude nikdy vyriešený. Dnes na tomto mieste stále stojí ten istý hotel, to isté parkovisko, tie isté schody. Všetko ostalo presne tak, ako v čase vraždy. Akurát hotel sa pred nedávnom premenoval. Takže toto bol príbeh Miroslava Sýkoru a miesto činu jeho mafiánskej popravy. Sýkorky ostali vplyvná skupina v podsvetí ešte dlhé roky po Sýkorovej smrti, no dnes už sú všetci mŕtvi alebo zavretí. A niektorí už sú aj na slobode po tom, čo si odsedeli svoje tresty. Ak sa vám toto video páčilo, daj mu prosím like, a ak sa ti páči takýto mafiánsky kontent, určite hoď aj odber a zazvon na zvoneček. Zdroje, z ktorých som čerpal info na toto video, nájdete dole v popise ako vždy. No a ja vám ďakujem za pozornosť, vidíme sa zase na budúce a nech sa darí.